toto je môj prvý ročník, kedy som sa zapojil do aktivity Naša Žilina a samozrejme vzhľadom na to, ako sa mi to tu páči, aká je tu atmosféra, ako sa každý snaží, aby priložil ruku k dielu, tak určite sa zapojím aj v ďalších ročníkoch. This is my first time to join this Naša Žilina program. Especially I like it because I can work with my colleagues not in the office but somewhere outside. So I like this program. I love Žilina, I love Slovakia. V prvom rade tu robíme rôzne terénne úpravy, vysádzame zeleň, vysádzame kríky, skrašľujeme to, jednoducho to, čo treba. Toto je dobrovoľník, ktorý prišiel úplne dobrovoľne však. Áno, úplne dobrovoľne. Pretože ho som zavolala priateľka, ktorá k nám prišla upratovať. A chýbal nám človek, ktorý by nám bol schopný vymalovať túto vysokú kuchyňu a on je na to úplne ako stvorený. Tak on nám spadol z neba dnes. A teraz idem do neba. A teraz ide do neba a naša kuchyňa bude zase perfektná. Sme sa rozhodli, že očistíme nábreže rieky Rajčianky, ktoré je našou súčasťou, pretože od minulého roku sme sa presťahovali do nových priestorov na ulici pri Rajčianke. Takže aj takto by sme sa chceli poďakovať tomu okoliu, že tu môžeme byť a chceli by sme aj ukázať vlastne ľuďom, ktorí v tejto časti Žiliny bývajú, že chceme byť jej správnou súčasťou. Naše občianske združenie sa riadi filozofiou, že človek si najviac váži prácu, ktorú vykoná sám a prostredie, v ktorom vyrastá, keď je čisté a kultúrne, stane sa mu vlastné aj tým aj malým deťom, takže toto prostredie je pre neho prirodzené. Ak je to prostredie špinavé, tak sa stane takisto prirodzené. Tak atmosféra je tu perfektná, každý rok je perfektná atmosféra, pretože my sme dobrý tím. Teraz nás bolo 7, alebo teda je nás 7. Všetci sa vieme, sme takí zohratí, pretože my tú tímovú prácu máme aj v našom zamestnaní, takže vieme si pomôcť, vieme ako kolegovia spolupracovať. No a je aj sranda, pretože sme taký miešaný kolektív, aj chalani, aj babi, takže je sranda. Je dobré, ako radi chodíme na tieto akcie. Dnes sme sa zo spoločnosti Johnson Controls rozhodli podporiť v rámci našej Žiliny nízkoprahové centrum pre deti a mládež z romskej komunity v Žiline. Prečo práve toto centrum? Pretože toto je taká horúca otázka tu v Žiline. A deti sa tu majú možnosť stretnúť. Robíme im futbalové ihrisko, pretože vonkajšie priestory nemajú urobené žiadne. Takže dúfam, že sa nám to dnes podarí. My sme boli pripravení na to, že budeme vynášať nábytok a po nás príde druhá skupina, ktorá bude malovať. Takže sme sa tak pripravili, ja som si obul piatkové topánky. No a bohužiaľ sme aj malovali, takže vyzerajú tak, ako vyzerajú. Veľmi obdivujem ľudí, ktorí zabezpečujú služby v takýchto zariadeniach. Myslím si, že to chce strašne veľké presvedčenie vnútorné. Sme v treťom ročníku našej Žiliny. A stále zamestnancov pribúda, takže ja si myslím, že zamestnanci to poňali z toho správneho konca. Thank you.